prvý sobotu, ako to teda vyzeralo, čo máte nové po rokovaní? Nemáme nové nič. Bolo to neformálne stretnutie, kde sme sa porozprávali, prebrali sme iba, podotýkam, iba politické otázky a smerovanie strany sieť do budúcnosti a upravenie nejakých vnútorných pomerov. Nerozprávali sme o žiadnych postoch, o nič, čo sa týka ministerstva dopravy, aby som hneď na úvod bol veľmi jasný, že nám nejde o žiadne posty, ani o nejaké funkcie alebo respektíve veci na ministerstve dopravy. Čisto sme preberali len politické otázky strany sieť. Ako ste si všimli, sme sem prišli len 4, pretože 5. Igor Janskulík je na dovolenke a potrebujeme si s tým prekonzultovať veci, aby sme dokázali sa posunúť v našom rozmýšľaní ďalej. Dobre, takže politické otázky ste prebrali, k čomu ste dospeli, aká je budúcnosť Smeru a vás, hlavne? Bolo to neformálne stretnutie a nebolo to oficiálne rokovanie, ktoré by sa zrejme dialo buď na centrálnej strany alebo v Národnej rade, čiže pán minister nás pozval, pán nový predseda nás pozval k sebe domov, takže nebudeme komentovať súkromný rozhovor, ktorý prebehol a my ešte aj tak musíme skonzultovať obsah toho rozhovoru s Igorom Janskulíkom, pretože je to veľmi dôležité pre nás, aby sme my všetci piati prijímali nejaké rozhodnutie o našej budúcnosti konsenzuálnym spôsobom, takže v tejto chvíli to je všetko, čo vám môžem povedať. A vláda stranu sieť? Takto otázka vôbec nestojí. My sme sem prišli preto, lebo chceme rokovať a v tejto chvíli je to všetko, čo vám môžem povedať. Ak chcete rokovať, tak o čom chcete rokovať? Že za akých podmienok zostanete v strane? My sa rozprávame o vnútorných pomeroch v strane, o tom, ako zlepší to fungovanie a ako by mala byť vízia. Je tu nový predseda, ktorý musí prísť s nejakým posolstvom, s nejakým návrhom. My sme sa rozprávali veľmi otvorene o tom, čo nám komu vadí. To sme si pomenovali, takže určite to bude ešte pokračovať. A v tejto chvíli nám nechajte priestor, aby sme sa my mohli ísť poradiť a absorbovať to, čo sme na tom stretnutí zažili. A budete žiadať, aby ste chodili na koaličné rady? My v tejto chvíli nemáme žiadne, neozneli žiadne podmienky, my sme sem neprišli určovať ultimatívne podmienky, my sme sa prišli normálne porozprávať s novým predsedom, v sobotu na to nebola príležitosť, takže bolo to prvé stretnutie od soboty. Normálne sme sa ľudsky porozprávali a sú to veľmi vážne veci, dôležité veci a verím, že nikto neočakával, že proste po hodinovom stretnutí prídeme a povieme, že sme niečo vyriešili. Jednoducho prvé stretnutie vo veľmi príjemnej atmosfére, veľmi otvorenej a ten rozhovor ešte bude určite pokračovať. A je aktuálne, že pôjdete do klubu Mosta? Neformálne, bez novinárov. Nikdy otázka nestala, že kde pôjdeme, čo pôjdeme. Jednoducho riešime si nejaké vnútorné záležitosti, ktoré sa týkajú siete, nie nejakého ministerstva, ničoho iného. Takže budeme sa ďalej rozprávať a v tejto chvíli je to všetko, čo vám môžem povedať. A kedy bude ďalšie stretnutie formálne? Neviem. Neformálne? Neviem. A vláda nie je ohrozená? Nemá dôvod byť ohrozená. A napríklad posty na, neviem, NDS alebo tie, ktoré sú pod ministerstvom dopravy, ja myslím, organizácie? Že pán minister môže potvrdiť, že nepadla počas dvojhodinovej alebo koľko trvala tá diskusia ani jedna vec, ktorá sa týka či už ministerstva, alebo nejakých podnikov, alebo čo, absolútne takto otázka vôbec nestojí. A teda je pravdepodobné, že v sieti zostanete? V tejto chvíli je pravdepodobné všetko. Je tá komunikácia lepšia s novým predsedom? Je oveľa úprimnejšia. Ja mám z toho dobrý pocit. Buďme k sebe féroví, buďme k sebe úprimní, nalaďme si nejaké pravidlá hry, nejaké komunikačné platformy, pretože komunikácia dôvera bol. Zdá sa, že problém s našimi poslancami a poďme to uchopiť trochu inak a začať pracovať inak. A je nejaký cítiť strach vo vláde o terajšieho diania v sieti? To si nemyslím, predsa všetci poslanci siete deklarovali podporu súčasnej vládnej koalícii, takže tu nevidím absolútne žiadnu hrozbu pre stabilitu vládnej koalície. Ale pán Procházka kandiduje.
A pán Prochádzka vlastne kandiduje na ten súd v Luxemburgu a to znamená, že vlastne ak by získal tú pozíciu, tak pravdepodobne príde za neho náhradnička, ktorá už ohlásila v marci, že teda ona vládnu koalíciu nepodporí. To si pokladáte takéto otázky alebo konzultovali ste to s ním? To, že som predseda siete, sa udialo v sobotu, takže odvtedy ubehlo relatívne málo času na to, aby som sa všetkými vecami mohol zabrať. Samozrejme, vnímam to, ja som s nikým nekomunikoval na túto tému, ani s pánom Prochádzkom, ako si to predstavuje, potom do budúcna. Samozrejme, to všetko a to, aby uspel, je podmienené ešte nejakými krokmi, ktoré on musí urobiť a je tam nejaké výberové dvojkolové konanie, ktoré musí zvládnuť, takže potom to začneme riešiť. A slúbili vám teda podporu vládnej koalície títo poslanci? Oficiálne deklarovali podporu vládnej koalície, áno. A čím ich chcete presvedčiť, aby zostali v sieti? Lepšiu otázku neviete. Toto je na komunikáciu, naozaj to je o tom, aby boli aj oni motivovaní, aby mali priestor na prácu, aby dostali priestor na to, aby realizovali v parlamente všetky veci, ktoré boli aj súčasťou programov vyhlásenia siete, aby naozaj mali ten politický výtlak, ktorý im bol zverený vo voľbách, pretože 160 000 ľudí ich poslalo do parlamentných lavíc, takže od nich očakávajú aj nejaké výsledky v rámci legislatívy a v rámci nejakých návrhov a v rámci práce pre nich a pre ľudí. Myslíte, že za tie 2 hodiny ste ich už presvedčili alebo aspoň naklonili na svoju stranu? Tak ako už Andrej povedal, bol to prvý krok. Ja mám z toho dobrý pocit. Budeme pokračovať v týchto diskusiách. Čiže podľa vás zostanú? To si ja netrúfam povedať.